Je sobota a ide sa upratovať. Najčastejšie používam vždycky fajberky, takže pri umývaní riadu je to táto fajberka na riad. Samozrejme na prach, utieročka na rukavičku, túto milujem, pretože si dám pekne do nej ruku a môžem chytiť, čo potrebujem, preniesť, poutierať, proste mám ju už 5. rok, je úplne super. Do kuchyne okrem riadu ešte mám aj rebrovanú utierku na všetko, na linku, na šporák, proste úplne top na všetko. A samozrejme okná, utierka na sklo. A keď nepomáhajú títo malí pomocníci a z času na čas treba nejak ináč upratať, tak používam, teraz máme novinku, ekolokácia kúpelka. Tak, do kúpeľne úžasne citrónovo vonia, je veľmi príjemná, obsahuje kokosový olej a kyselinu citrónovú, ničí baktérie, teda má príjemnú vôňu, stačí jednoducho navlhčiť vaňu, sprchový kút, umývadlo, toaletu, bidet, pretreť utierkou a potom následne opláchnuť, takže za mňa úplne super. Keď potrebujeme väčšiu nečistotu odstrániť, necháme chvíľočku pôsobiť a potom ju poupratujeme. Keď sme boli teda v kuchyni, používam v kuchyni miesto nejakého iného saponátu, jary a podobne. Tento saponát nepení, je priehľadný, bez akýchkoľvek nejakých konzervačných látok, farbív, parfémov a podobne. Jete ho použiť na riad, ale zároveň aj na umytie ovocia a zeleniny. Takže aký je potom? No úplne bombový. Podľa mňa je to topka. Hej. V kuchyni neznášam panvice. Ale od tej doby, ako mám tohoto super pomocníka, spravila som aj videjka, kde som nastriekala vlastne na spodok panvice, ktorá je, keďže my používame bravčovú masť, tak je veľmi masná, pripálená. Nastriekam tohoto pomocníka EcoSpray na masnotu a pripáleniny, dám na to servítku alebo kuchynskú utierku, ešte raz nastriekam, nechám pôsobiť, proste všetko ide dole, akože za mňa úplne super pomocník. Mala by som používať rukavice, nepoužívala som, nič sa mi nestalo, proste do kuchyne je to úžasný ďalší pomocník. Pre tých, ktorí máte akrylové vanie, umývadlá podobne, tak máme čistiaci prostriedok na akrylové povrchy, do kúpelky jednoducho pretrepať, nastriekať, buď nechať pôsobiť, alebo pretreť utierkou, fajberkou našou, pretože všetky tieto látky, ktoré som hovorila, sú kompatibilné s našimi fajberkami. Čo to znamená? Že sú ekologicky tak jednoduché, že neničia a neleptajú, nespájajú tie naše špeciálne vlákna na tých utierkach, takže úplne sú super. Jednoducho nastriekate v kúpelke, pretrete utierkou, opláchnete a máte top, lesklé, super, čisté, voňavé. Keď sme v kúpeľni, tak možno dneska, ako je sobota, budete prať. Na škvrny vieme použiť ekoformulo na škvrny. Buď dáte, natlačíte priamo na škvrnu, alebo to použijete na predpieranie, teda na škvrnu a dáte to prádlo do práčky, alebo použijete ako na namačanie, to už záleží na vás podľa toho, o čo sa jedná. Samozrejme použijeme pracie plátky na pranie a niekto dáva rád ešte aj eterické olejčeky do pláchania. To už záleží od vkusu. Keď svieti slniečko, tak ja naozaj nedávam tam nič, pretože mne sa páči, keď to prádlo vonia od toho slniečka. Tieto kokosové, tie som dostala za odmenu, za to, že som nakupovala pre seba vo svojej drogerii to, čo vlastne potrebujem, takže úplne super. Čo by som rada ešte ukázala na týchto pracích plátkoch, lebo vyzerajú ako listok papiera, pre tých, ktorí majú ešte svoje klasické pracie prášky alebo gély, vedeli by ste spraviť toto? No, nechutí to, ale nič sa mi nestane, naozaj. Takže čo to znamená? Je to naozaj veľmi ekologické a prispieva
k ekológii nášho prostredia aj tým svojim zložením, aj tým, že máte papierovú krabičku, ktorú potom jednoducho dáte do zberu a do papiera a je to vybavené. K týmto ostatným plastovým fľaškám nepotrebujete ich tak často. Možno toto do kúpelky, pretože ho použijete na vecko, ale ináč. Ani tamto nepotrebujete stále, pretože máme iné prostriedky, ktoré sú ekologickejšie a nemajú také množstvo plastov. Takže nie len utierky, ale keď už je veľmi zlá, tak vieme použiť tie určité naše prípravky na báze kokosového oleja, kyseliny citrónovej a podobne. Takže máme zase ekologické čistenie. Odporúčam pre tých, ktorí majú čističku odpadových vôd pri svojich domovoch, ktorí majú žumpu a nevedia naozaj, kde sa to všetko vyváža, keď príde fekál to odviesť. A na zamyslenie pre tých ostatných, ktorí majú kanalizáciu, viete, ako to je kvapka ku kvapke a je more. A keď sa jeden k druhému pridáme a budeme myslieť na tú ekológiu, na tú čistotu, tak naše deti a vnúčatá budú vyrastať v čistejšom prostredí. Pretože ja to nemám, nepoužívam to, ale tie kapsulky, ktoré dávate do umývačky riadu, ktoré dávate do pračky, ten plast, ktorý je na povrchu, ten sa nedá vyčistiť tých odpadových vôd a my ho zase následne vypijeme. Ako není to naozaj žiadna sranda hovoriť o tomto, je to naozaj veľmi, veľmi vážne a dôležité myslieť na naše životné prostredie. Takže keď teraz upratujete, tak želám plno energie. Pokiaľ nemáte niektoré z týchto prostriedkov, neváhajte ma osloviť pod videom, nechávam kontakty na seba a majme sa krásne a majme život plný úsmevov a čistoty.